Ja si veľmi živo pamätám z Národnej rady z roku 2010, keď sa tento zákon prijímal, keď Smer na čele s Robertom Ficom, SNS a HZDS mňa ako občana Slovenskej republiky spolu s Bugárom a s ďalšími označili tu v tejto Národnej rade za bezpečnostné riziko. Dnes, keď Robert Fico a SNS môže vládnuť tejto krajine vďaka Bugárovi, ktorý bol bezpečnostným rizikom, tak asi to bezpečnostné riziko pominulo. Ja som odmietol ísť do tejto koalície a jeden z tých mojich pohnútok bolo, že ma považovali za bezpečnostné riziko, hoci som lojálny občan k tejto krajine. Nikdy som nežiadal o maďarské občianstvo a keď sa to prijímalo, tak som verejne deklaroval, že chcem zastupovať občanov maďarskej národnosti tu v tomto parlamente a neuchádzať sa o útechu v nejakej inej krajine, ale tu v Slovenskej republike. Ak dovolíte, ja by som sa pripojil k Ondrejovi Dostálovi a kolegovi Osuskému a vyzval vás, vládna koalícia. Keď dneska ste si zobrali stranu Most Híd a Bélu Bugára, ktorého ste v roku 2010 tu v tejto Národnej rade považovali za bezpečnostné riziko, za koaličného partnera, tak snáď bezpečnostné riziko pominulo. A keď to bezpečnostné riziko pominulo, tak podporte, to je jeden ďalší dôvod, prečo podporiť tento návrh do druhého čítania. A je faktom a pre mňa nepochopiteľné, že roky ukázali, že Slovenská republika vďaka tomuto zákonu zobrala občianstvo 80 Maďarom. Občanom Slovenskej republiky maďarskej národnosti. Oveľa viac sa to dotklo občanov slovenskej národnosti. Dnes je pravda, že existuje tu tá symbolika, že Veľká Británia oznamuje, že aktivuje článok 50 a ide vystúpiť z Európskej únie. Dnes Slovenská republika má rozhodovať o tom, ako naloží, ako sa postaví k tým 70 alebo 80 tisíc ľuďom, ktorí žijú, pracujú a majú svoju existenciu a živobytie založené vo Veľkej Británii. A ja by som bol strašne nerád a nechcem ako poslanec Národnej rady pridať ruku k tomu, aby sme ich začali zbavovať občianstva. Na jednej strane vláda Slovenskej republiky deklaruje, že urobí všetko preto, aby vzdelaných, jazykovo vybavených ľudí stiahla zo zahraničia domov, nech sa vrátia. Na druhej strane im prikladá nôž krku, lebo povie, že keď ešte tam chcete chvíľu zostať, pobudnúť, možno, že si vytvoriť finančné zázemie, aby ste sa mohli vrátiť domov a možno, že tu doma niečo založiť, tak im hovoríte, že nie, toto nemôžete urobiť. My vás občianstva na silu zbavíme. Môžete to vykladať ako len chcete, ale je to násilné odobratie občianstva Slovenskej republiky. Občanov, zbavujeme sa vlastných občanov. Migrantov tu nechceme. Nelegálnych pracovníkov dovážame a svojich vlastných občanov, ktorí si nenašli existenciu na Slovensku, museli odísť do zahraničia. V tomto prípade hrozí eminentne vo Veľkej Británii, že tých preto, lebo si išli zabezpečiť svoje rodiny, zbavíme občianstva. Ako, nehnevajte sa na mňa, musím povedať, že toto s nejakým logickým sedliackým zmýšľaním v tejto Národnej rade nemá nič spoločné a opakujem, to bož, keď človek, ale ľudia, moji bývalí kolegovia z Mostu Híd, ktorí boli považovaní v tejto Národnej rade v roku 2010 za bezpečnostné riziko, sedia vo vládnej koalícii, tak asi to bezpečnostné riziko nie je. Ďakujem pekne.